Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme 5 jednoduchých tipov, ktoré zvýšia vaše predaje na eBay. Pustili ste sa už do predaja, ale objednávky nechodia tak, ako by ste si predstavovali? No tak sledujte toto video až do konca. Možno patríte k tej skupine ľudí, ktorí už na eBay predávajú, ale objem predajov nie je taký, ako by ste si predstavovali. Pozeráte si svoj inzerát zľava sprava, no stále neviete prísť na to, ako je možné, že ostatní predávajú a vy nie? No pravdepodobne robíte niečo nesprávne. Keď si prechádzam rôznymi inzerátmi predajcov, ktorí už síce vedia, čo majú spraviť, aby zaujali zákazníka, tak častokrát vidím, že robia niekoľko obrovských chýb, ktoré spôsobujú to, že zákazníci nemajú záujem o nich nakúpiť. Dám vám 5 tipov, aby ste zbytočne neprichádzali o obrovské množstvo zákazníkov. Tak poďme na to. Prvý tip: predávajte správny produkt. Jednou z najčastejších chýb, a ja to zopakujem, jednou z absolútne najčastejších chýb je to, že predajcovia ponúkajú produkt, po ktorom nie je dostatočný dopyt a zákazníci ho pravidelne nevyhľadávajú. V takomto prípade nastane problém, nemáte komu predávať. Je veľmi dôležité vybrať si taký produkt, o ktorý je veľký záujem. eBay nezverejňuje najpredávanejšie produkty, ale zverejňuje detailné predaje každého produktu. Znamená to, že si môžete pozrieť akýkoľvek produkt a zistiť, kedy a koľko kusov bolo predaných. Podľa toho veľmi ľahko zistíte, či o daný produkt je alebo nie je záujem. Ako príklad uvediem tento produkt. Predajca už predal celkovo 7250 kusov. Ak kliknete v hociktorom inzeráte na toto číslo, zobrazí sa vám zoznam detailných predajov. Viete teda zistiť približne, koľko kusov denne predajca predá. Samozrejme, čím viac predajov, tým je vyšší dopyt. Pozor však až na príliš vysoký dopyt. Tam bude s najväčšou pravdepodobnosťou už aj vyššia konkurencia. Tip číslo 2. Umiestnite sa vo vyhľadávaní čo najvyššie. Ďalšou veľmi častou chybou predajcov je to, že majú vytvorený inzerát veľmi mizerne a nekvalitne a tým pádom ich eBay zaradí vo vyhľadávaní dosť nízko. V takomto prípade nastane problém, zákazníci vás nenájdu. Je veľmi dôležité mať inzerát vytvorený kvalitne aj z pohľadu zákazníka na aj z pohľadu eBay. V opačnom prípade sa stane, že sa bude váš inzerát zobrazovať niekde až na 10. strane vo vyhľadávaní, no a tým pádom nemáte šancu mať predaje. Na 10. stranu sa dostane len veľmi málo kupujúcich a tak zbytočne prichádzate o zákazníkov, pretože oni nakúpia od tých, ktorých ľahko nájdu. Dôležitými časťami inzerátu sú napríklad kvalitné fotografie, vhodné kľúčové slova, popis produktu a tak ďalej. Častokrát sa stretávam s tým, že predajcovia majú len jednu fotku, ktorá je navyše maximálne neprofesionálna, rozmazaná a nízkej kvality. Ak by náhodou nejaký potenciálny zákazník takýto inzerát našiel, ako to na ňo zapôsobí? No podľa môjho názoru ho to maximálne znechutí a tým pádom odchádza ku konkurencii. Čím viac si dáte na vytvorení inzerátu záležať, tým budete vo vyhľadávaní vyššie a tým vám to prinesie viac zákazníkov. Preto tomu určite venujte maximálnu pozornosť. Neodporúčam vám vytvoriť inzerát len tak narýchlo, ale dajte si skutočne záležať. Tip číslo 3. Nemajte vysoké ceny, ak ešte nemáte pozitívne hodnotenie. Zákazníkom nevadí vysoká cena, ale iba v tom prípade, ak máte dostatok pozitívnych hodnotení. Veľa predajcov si však určí vysokú cenu aj napriek tomu, že majú 0 hodnotení, no a potom sa nemôžu čudovať, že nepredávajú. V tomto prípade nastane problém, zákazníci vám ešte nedôverujú. Otázka na vás. Od ktorého z týchto predajcov by ste si radšej kúpili produkt v hodnote 30 eur? Od toho, ktorý už má spokojných zákazníkov a dostatočné množstvo pozitívnych hodnotení, alebo od toho, ktorého nepoznáte, pretože nemá žiadne hodnotenia a je to začínajúci predajca? No pravdepodobne od toho prvého, že? No a takto by to spravila väčšina zákazníkov.
Preto sa nečudujte, ak si zo začiatku stanovíte vyššiu cenu ako má vaša konkurencia a predaje vám nejdú. Vyššiu cenu si zvolte až vtedy, ak už budete mať nejaké pozitívne hodnotenia. Dostatočné množstvo pozitívnych hodnotení vám zabezpečí, že si budete môcť účtovať aj vyššie ceny a napriek tomu si udržíte pravidelné predaje. Zo začiatku však vysokú cenu neodporúčam. Tip číslo 4. Pozor na neprimeranú cenu produktu. Možno sa vám zdá, že som o tomto bode rozprával v predchádzajúcom bode, avšak tentokrát mám na mysli predajcov, ktorí už majú dostatok hodnotení a kvôli tomu si účtujú neprimerane vysoké ceny. V tomto prípade nastane problém, konkurencia vás jednoducho prevalcuje. Pod pojmom neprimerané ceny myslím skutočne nehorázne ceny, ktoré si predajcovia pýtajú za produkt, ktorý ide normálne o mnoho lacnejšie. Napríklad, ak niekto predáva nejakú tašku za 20 libier, určite nie je vhodné si presne za tú istú tašku účtovať 90 libier. Môžete mať aj tisíce pozitívnych hodnotení. Aj tak túto tašku pravdepodobne nepredáte. Niektorí predajcovia skrátka skúšajú, koľko sú ľudia ochotní zaplatiť za obyčajnú vec. Ono, v niektorých prípadoch sa dokonca aj stane, že to niekto kúpi. Avšak takýchto zákazníkov je minimum. Vy však chcete pravidelné predaje, nielen občasné. Preto neodporúčam účtovať si niekoľkonásobné ceny produktu, aj keď už máte dostatok pozitívnych hodnotení. Tip číslo 5. Nepreháňajte to s poštovným. Piatá najčastejšia chyba je to, že si predajcovia účtujú až nenormálne vysoké poštovné, aby mali čo najväčší zisk. Zákazníci však nie sú sprostí a takýto produkt si s najväčšou pravdepodobnosťou nekúpia. V tomto prípade nastane problém, no odplašujte svojich zákazníkov. Otázka na vás. Kúpili by ste si tento produkt? Predstavte si hociaký produkt v hodnote 16,49 libier. Ak by ste k tejto cene mali prepočítať ešte poštovné 50,64 libier, no myslím si, že by vás to dosť odradilo. Teda neviem ako vás, ale mňa teda isto. A rýchlo by som z takéhoto inzerátu ušiel preč a nakúpil by som radšej u konkurencie. Ako netvrdím, že sa nedá pridať marža aj na poštovnom, ale treba mať trošku hranicu, aby sa to zdalo zákazníkom reálne a v tom prípade nebudú mať problém zaplatiť. V tomto prípade je to však už skutočne prehnané a rozhodne vám neodporúčam skúšať podobné veci, inak sa vaše produkty jednoducho predávať nebudú. Tak si to zhrňme. Ak nejdú vaše predaje tak, ako si predstavujete, skúste vylepšiť niektoré z týchto vecí. Prvá vec, predávajte vhodný produkt, po ktorom je vysoký dopyt. Po druhé, vytvorte inzerát kvalitne, aby vás zákazníci ľahko našli. Po tretie, ak nemáte ešte hodnotenia, začnite s trochu nižšou cenou. Po štvrté, ak už hodnotenia máte, účtujte si primeranú cenu. No a po piate, za žiadnych okolností si neúčtujte veľmi vysoké poštovné. Snažte sa čo najlepšie vyhovieť svojim zákazníkom a nehačte im zbytočne polená pod nohy. Prajem vám čo najviac predajov a čo najvyššie zisky. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaje na eBay, sledujte moju stránku www.predávamenaebay.sk. Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.